tento krásny zvonček potrebujeme modelovaciu hmotu, potrebujeme valček, rozvalkáme si modelovaciu hmotu, potrebujeme takýto zvonček, potom si môžeme tie tvary vyrezať, vyznačiť. A ešte na fotku. Teraz ho musíme nechať vysušiť a keď bude suchý, tak ho musíme zamaľovať. Tak, a do stredu pôjde fotka. A nalepíme ešte trblietky na ten zvonček, hociaké strieborné napríklad. Necháme vysušiť a keď to vyschne, tak tie trblietky vyschnú a je taký pekný zvonček z toho.